Mojím každoročným hosťom v tomto období, takejto sezóne, teda skôr predsezóne, je predseda Speedway klubu plochodrážneho, jedného teda z plochodrážnych klubov, Maťo Búry, a ja ťa teda opäť po roku vítam u nás v tejto relácii. No a samozrejme, keďže si dnešným hosťom, tak jasná, téma je jasná, plochá dráha a nová sezóna. Tak ale najprv sa pozrime na tú predchádzajúcu minuloročnú sezónu. Čo ste tam mali a pripomeňme si, ako vám to v podstate dopadlo. No tak minulú sezónu určite charakterizujú problémy s počasím. To bolo neskutočné. V podstate zorganizovali sme, alebo mali sme najprv v pláne 6 podujatí medzinárodných. Nakoniec tie posledné preteky sme museli kvôli dažďu zrušiť ešte pred ich uskutočnením. No a ostatných 5 pretekov, čo sme organizovali, tak stále boli problémy s počasím, s dažďom. Či to už bolo deň predtým, v ten deň, alebo počas pretekov, tá naša smršť v júli počas teda Jadranskej ligy Slovensko-Slovinsko stretnutie, čo bolo. No a tak to bolo úplne charakteristické. Tam za tú sezónu sme vlastne fakt nemali nejaké pokojné 2-3 dní pred pretekmi, to vždy boli nervy z tohto. No čo sa týka po tej športovej stránke, tak ja si myslím, že diváci si zase prišli na svoje, že opäť sme ponúkli takú bohatšiu porciu podujatí. Ponúkli sme teda aj zaujímavé podujatia. Takým vrcholom určite boli majstrovstvá Európy jednotlivcov, ktoré vlastne sme organizovali už tretíkrát v rade. To boli také naše top preteky, na ktorých sa stretla tá európska plochodrážna špička. Taktiež sme ponúkli preteky ako medzinárodné majstrovstvá Slovenska, Jadranskú ligu a medzinárodné preteky veteránov, kde sa teda ukázali naši pretekári. Som rád, že si celkom publikum obľúbilo aj našich juniorov, čo sa ukázalo najmä na medzinárodných majstrovstvách Slovenska, kde teda zahviezdil Mišo Tomka, pre ktorého to boli vlastne druhé preteky, prvé mal deň predtým. Takisto vlastne som rád, že diváci opäť, aj keď bol problém s počasím, navštevovali v hojnom počte naše podujatie, lebo v podstate organizujeme to pre nich a keby chodili v menšom počte, tak tých podujatí je určite menej. Takže som veľmi rád, že po tejto stránke tá sezóna, myslím, že bola úspešná. Taktiež sme sa ako vždy venovali aj nejakému technickému zabezpečovaniu okolo dráhy, okolo štadióna. Samozrejme výjazdy našich mladých pretekárov, tréningy a rôzne sprievodné podujatia plochodráhu detí. Tu sme síce organizovali tiež len raz, lebo raz nám zrušilo počasie dážď a už potom hovorím, už v tom septembri už nebola ani chuť do niečoho sa púšťať, keď nám to tam, myslím, že 15. septembra český prebor uplával doslova. No a myslím, že tá sezóna opäť bola bohatá ako tie predošlé, čo sme ponúkli. Mm-hmm. No, spomenul si mladých a asi zároveň spomenul, že už sa aj teda kryštalizujú, dá sa povedať, teda, že ľudia ich už registrujú, že sú tu nejakí mladí, nejaká nádej. Tak ako z svojho pohľadu, ako tí si stoja všeobecne, ako postúpili oproti svojim začiatkom, teda oproti ešte predchádzajúcemu roku? No ja by som povedal úplne od začiatku. My máme jednu obrovskú výhodu, ktorá je zároveň aj nevýhodou. Máme vyslovene, by som povedal, takmer dokonalú dráhu pre začiatočníkov, pre začínajúcich jasov. Tým, že veľká je široká, tak je zároveň aj bezpečná. Snažíme sa ju vždy pripraviť, aby bola aj čo najrovnejšia, aby tam neboli diery a tak ďalej, rôzne teda také nebezpečné miesta. Takže tá dráha je úplne super, takže ideálna pre takýchto začiatočníkov. No a tá veľká nevýhoda s tým spojená je vlastne to, že takúto dráhu máme my, možno Pardubice tu najbližšie, a teraz neviem rýchlo kto ešte, hej, a 80% dráh sú práve že také úzke, sú kratšie, sú deravé a podobne, takže sú také náročnejšie. Tak vlastne naši mladí, keď začínajú, tak tu idú, dá sa povedať, super, v pohode, všetko OK, prídeme von a je trošku problém, takže, ale zase musím u nich vyzdvihnúť, sú veľmi bojovní,
čo aj vlastne tu na začiatku tejto sezóny teraz, však sme vlastne boli minulý týždeň v Čechách v Slanom. A tak Michal Domka, ako aj Paťo Búri sa predviedli fakt, že ako bojovníci veľkí, čo málo ktorí z tých mladých juniorov sú takí, takže... Povedz hneď aj, ako skončili už, keď si načal? No, skončili tak, že obidvaja mali po 7 bodov, u Paťa to znamenalo 7. miesto, u Michala 9., čo je teda veľmi dobré, na to, že Michal tam štartoval prvýkrát v Slanom. Paťovi ten Slaný dosť sedí, lebo on aj v minulej sezóne, keď tam bol prvýkrát, tak tam získal vtedy 8 bodov a skončil 7. To boli vlastne majstrovstvá Českej republiky jednotlivcov prvé kolo. Takže začali dobre, ale hovorím, tou svojou bojovnosťou niekedy až precenia svoje síly a aj teraz sme to videli, že stratili už aj dosť isté body, tým, že Paťo ten dvakrát padol, Michal ten tam mal nejaké problémy a tak ďalej, že mohli skončiť ešte lepšie, ale aj toto bolo veľmi dobrý výkon a aj tí českí organizátori, českí fanúšikovia si ich veľmi pochvalovali a trošku tam vidím takú závisť, že my máme takýchto šikovných juniorov a že ich máme toľko, lebo keď si to porovnáme s Českou republikou, tak tam majú dosť takú krízu teraz a také silné kluby ako Praha a Pardubice, tak v podstate na tieto preteky postavili, myslím, že po dvoch juniorov, ako sme tam mali aj my, hej, takže my máme teda ďalších, čo tu trénujú, čo možno už počas tejto sezóny, možno počas tej nasledujúcej naskočia do kolotoča pretekov. Takže sme na tom celkom dobre. No. Vlastne tá situácia s mladými si myslím, že je veľmi dobrá. Z našej strany majú, by som povedal, až takú nadštandardnú podporu. Keď vlastne chodíme teraz po pretekoch, tak vidíme, aké zázemie tam majú ich juniori a aké zázemie majú naši juniori. Tým, že aj mesto je tomu naklonené, aj sponzori a tak ďalej, fanúšikovia, tak môžeme zabezpečovať tým našim juniorom nielen teda tréningy, nielen podporu technickú, ale vlastne aj výjazdy a podobne. Takže potrebujú čo najviac pretekov, jazdiť, vyjazdiť sa a nebude žiadny problém. No určite tá športová verejnosť, tí, ktorí sa o to zaujímajú, tak určite vedia, ale tá laická verejnosť asi nevie, že ten tretí, teda mladý, ktorého si nespomínal, dá sa povedať, práve pred dvomi týždňami zhruba tu v Žarnovici na tréningu spadol a dosť teda vážne, hovoríme o Adamovi Čaradovi a teda skončil až na operačnom stole v nemocnici. Tak samozrejme spomeň, ak vieš teda, čo je s ním, čo aktuálne je s ním. No aktuálne v podstate on na tréningu spadol priamo teda do mantinelu, narazil na šťastie, teda šťastí je v nešťastí. Bolo to, že boli tam nafukovacie mantinely a tie teda stlmili pád, ale obišlo sa to s trojitou fraktúrou stiehnej kosti, ktorá teda hneď musela byť operovaná, spevnená. Momentálne je v domácom liečení, chodí o barlách a podľa teda vyšetrení, čo mu robili doktori a čo teda on spomínal, tak sa mu to celkom dobre hojí, nie sú tam žiadne komplikácie, však je to mladý chalan, 17-ročný, tak verím, že sa dá čo najskôr dokopy. No on už dúfa, že ešte niekedy v lete stihne nejaké preteky, tak bodaj by, hej. Tak, no to som sa aby... práve chcel spýtať, že či sa v úvodzovkách nezlakol, akože čo ďalej, že či ide, chce. A čo rodičia samozrejme, lebo predsa je to len mladý. No tak on samozrejme chce, on hovorí, že on už vlastne po tom páde, on hovoril, že od týždeň ide na preteky, ale to viac menej bolo skôr také utešujúce, ale samozrejme on hovorí už o tom, že v auguste by chcel niečo stihnúť, no uvidíme, tam sa nedá nič urýchliť, no a samozrejme rozhodujúce slovo majú u neho rodičia, že teda normálne a uvidíme, ako to nakoniec dopadne. No my dúfame, že to v prvom rade dopadne pre neho ako zdravotne dobre, že sa z toho dostane bez komplikácií. No a už po tej športovej stránke, ak teda dúfame, že sa vráti na plochú dráhu a že to nezanechá u neho žiadne teda nejaké následky a bude dobrý, však
Maťo Vaculík mal tiež takú istú zlomeninu stehnej kosti a dotiahol to na titul majstra Európy, tak verím, že Adam pôjde v jeho šlapajach. No myslím, že týmto si asi musia, hádam v úvodovkách, teraz hovorím prejsť všetci, však napokon aj Paťo, ten má tiež síce nie nohu, ale tiež je zošravovaný, ako sa hovorí, ruku má a tak ďalej, takže myslím, že toto patrí k tomu športu, takéto. No bohužiaľ, nehody. Áno, je to tá odvrátená tvár mince alebo toho športu, takže bohužiaľ, ale je to tak, no. Dobre, spomeňme ešte, čo ste oproti minulej sezóne, čo ste spravili po tej technickej stránke, čo všetko ste možno vylepšili tam na dráhe alebo v okolí dráhy? No tak určite najviac roboty nám dalo a vybavovačiek vlastne rekonštrukcia dráhy, ktorá prebehla aj vďaka veľkej podpore mesta a vďaka tomu, že sa podarilo vybaviť peniaze z ministerstva školstva vlastne na rekonštrukciu štadióna. Prebehla rekonštrukcia v tom zmysle, že bol dovezený nový materiál, ktorý bol premiešaný so starým. Taktiež bola opravená kanalizácia a vlastne odvodnenie celej dráhy. No a ďalšie rôzne také menšie práce. No to bolo také gro minulej sezóny, alebo respektíve po sezóne to bolo robené. Čiže už teraz dažďou sa nebojíte v podstate? Uvidíme, čo to bude robiť. Ja dúfam, že už to bude fungovať normálne, ale čo sme tak sledovali aj teraz cez zimu, keď sa topil sneh, do toho snežilo, pršalo, tak tá voda sa tam dlho nedržala, že dokázala stiec. No. Ono samozrejme, nie je to zázračný prútik, hej, také odvodnenie. Keby prišla taká smržď, ako to bolo v minulom roku, alebo nejaké dlhotrvajúce daže, ktoré rozmočia dráhu, tak tam ani to odvodnenie neurobí zázraky, ale malo by to byť lepšie, než to bolo predtým. No a okrem teda rekonštrukcie dráhy, sme sa samozrejme starali o či už o depo, o tribúny a podobne, natieranie mantinelov depa. Vlastne podarilo sa nám zohnať opäť sponzorský materiál a zabezpečili sme vlastne opravu kabinky pre rozhodcov, ktorá sa nachádza na starej tribúne, tak tá je vynovená aj vďaka teda obetavosti Roba Bociana, ktorý to všetko spravil. No a už potom taká bežná údržba. Ku koncu sezóny sme kúpili starší traktor, ktorý teraz vlastne opravujeme, dávame dokopy, ale už by mal byť v podstate hotový a na túto sezónu teda by sme chceli už robiť úpravy dráhy klubovým traktorom, lebo doteraz vlastne nám chodil Janči Chmola a on vlastným traktorom a chodí síce naďalej, ale už chceme ho aj trošku odbremeniť a jednoducho také drobné úpravy na dráhe si urobiť vlastným traktorom. Takže toto sú také novinky za minulú sezónu. Ja viem, že pred dvomi mesiacmi v podstate na ostatnom zastupiteľstve vám poslanci schvaľovali nejaké nové priestory, v úvodzovkách nové. Čo sú to za priestory, na čo vám budú? No tie priestory to sú vlastne priestory pod depom. Bola to pre nás dosť taká veľmi dôležitá životná otázka získať tie priestory, nakoľko vlastne sme na štadióne celoročne a organizujeme množstvo podujatí a nie sú to len tie preteky tých 5, 6, 7, 8 pretekov do roka, ale je to aj tréningová činnosť, sú to rôzne iné podujatia a sú to rôzne stretnutia medzinárodné a tak ďalej, keď vlastne nám chýbali nejaké také dôstojnejšie priestory. Mesto nám vždy vychádzalo v ústrety a na tie podujatia sme mohli využívať priestory hore na depe, ale jednoducho to boli spoločné priestory, z ktorých sme vlastne mohli sme tam prísť, mohli sme si to tam zorganizovať, ale samozrejme museli sme aj odísť. No a my potrebujeme jednoducho nejakú kanceláriu, sme potrebovali nejakú zasadačku a také priestory, kde by sme neboli takými vecami limitovaní, aby sme neprišli do kolízie termínovej s niekým, kto tam má nejakú akciu a tak. Čiže aby ste si mohli nechať tam svoje veci v podstate. Áno, svoje veci. Čiže to sú kancelárske, áno, priestory? Sú to aj kancelárske, sú to aj skladové, je tam aj kuchynka, takže tak, čo nám veľmi vyhovuje. A ďalšia vec bola, že aj počas podujatí, keď máme nejakých hostí, nejakú VIP zónu, tak väčšinou aj to občerstvenie bývalo hore na depe, ale podľa predpisov to tam nesmie byť, lebo
občerstvenie tam môže byť akurát tak pre jazdcových mechanikov a nás organizátorov, ktorí máme čo robiť na DP. Ale podľa predpisov v DP sa nemôžu zdržovať žiadny VIP hostia počas podujatí ani nikto iný. Takže najmä pri majstrovstvách Európy sme sa trošku toho obávali, či nebudú problémy, ale našťastie neboli žiadne, ale teraz vlastne už tie problémy určite odpadajú a už to bude dole vlastne, takže už tam nebude prístup cez depo, ale jednoducho zvonku. Tak to je super. No. Za to sme veľmi vďační tak mestskému zastupiteľstvu, ktoré nám to odsúhlasilo, ako aj komisii športu a komisii financií, ktoré nám vlastne odporúčili tieto priestory. No. Dobre, tak myslím, že tú starú sezónu a samozrejme novoty, ktoré sa vám podarili urobiť a teda zrekonštruovať mnohokrát, to by sme už teda mohli ukončiť. No a poďme sa pozrieť na tú novú, teda momentálnu tohtoročnú sezónu. Čo nové ste pripravili a koľko ste toho pripravili pre vašich divákov? No tak túto sezónu sme pripravili takým štýlom, že vyzerá, že by mohla byť najbohatšia v našej krátkej 5-ročnej histórii. Máme v pláne zorganizovať 8 medzinárodných podujatí. Uvidíme, ako nám dopraje počasie a ako to všetko dopadne, ale tak kalendár je na 8 podujatí. Takými najvýznamnejšími sú určite majstrovstvá sveta juniorov, ktoré organizujeme 30. mája. Sú to naše také top preteky a nielen naše tu v Žarnovici, ale tak ako sa vyslovil prezident Slovenskej motocyklovej federácie, patria aj medzi top preteky v rámci celého Slovenska, čo sa týka motoristických podujatí. To sme veľmi radi, že sme ich získali. Znamená to, že máme takú dôveru aj Svetovej motocyklovej federácie. Aj napriek tomu, že tu boli problémy s dráhou, ale jednoducho tá rekonštrukcia prebehla a tá dôvera sa teda vrátila. No a samozrejme potom tam máme ďalšie podujatia. Robíme ich preto aj tak viacej. Najmä teda samozrejme pre divákov, keďže chodia na podujatia, keďže je tu veľký záujem a možno som to už v minulosti spomínal, ale tie okolité krajiny, samozrejme okrem Poľska, tak nám závidia také návštevy v Čechách, ani v Maďarsku, ani vlastne Chorvátsku, Slovinsku, to takéto bohaté návštevy nemajú, tak to sme takí akože radi, tak aj vďaka tomu môžeme... Mne sa zdá teda na tých možno obyčajných ligových stretnutiach, že zase až tak toľko tam tých ľudí nesedí. No v minulom roku bolo pomenej, to samozrejme, to sme videli skôr dôvod, príčinu v tom, že bolo kadejaké počasie a predsa keď hlásia dážď alebo keď aj prší, tak predpokladáme, že ľudia z okolia si radšej vyberú nejaký iný program. Ono je to aj s tým spôsobené, že máme veľký štadión, máme veľké tribúny, takže keď tam je, dajme tomu, 1000 ľudí alebo 1500, tak sa to tam tak roztratí, hej. Mm-hmm. Keď ideme niekde na iné štadióny, do Čiech a podobne, kde majú tribúny ako tu na dedinách, na futbale, tak tam je to plné. Tá tribúna je plná, ale je tam 200 ľudí, hej. Takže, takže ono je to aj tým spôsobené, ale v podstate... Ja si myslím, že na tie podujatia nám chodí dostatočný počet ľudí na to, aby sme tých podujatí robili viac. Ono samozrejme, keby sme robili jedny preteky, dvoje preteky do roka, tak predpokladáme, že na to príde viac ľudí, hej. Ale my sme zase nielen organizátori plochej dráhy, ale predovšetkým fanúšikovia plochej dráhy a tiež máme radi plochú dráhu častejšie v Žarnovici, tak aj kvôli tomu. No a druhý taký dôvod je, aby sme organizovali domáce preteky pre našich domácich jazdcov, aby sa mali kde vyjazdiť, lebo predsa sme jediná plochá dráha na Slovensku a keď chcú preteky niekde inde, tak musia cestovať stovky, tisíce kilometrov. No a preto chceme čo najviac podujatí robiť doma, aby sa tu mohli vyjazdiť a síce cestovať budú veľa tak či tak, ale jednoducho už sú potom vyjazdenejší a už je to lepšie. Ja som sa prerušil, teda kde sme skončili, ešte aké iné podujatia? No začíname vlastne už o 2 týždne alebo necelé 2 týždne. 3. mája organizujeme preteky Slovensko-Česká republika. Je to vlastne taká náhrada za Jadranskú ligu, lebo na konci minulej sezóny prebehlo stretnutie v Pardubiciach, kde teda boli
Chorváti, Slovinci, my, Česi. No a tam sa vlastne dohodlo, alebo respektíve Slovinci už odmietli štartovať v Jadranskej lige, lebo sme tam ostali posledné tri týmy a oni to už teda nechceli organizovať. Tak sme sa dohodli vlastne s Čechmi, že urobíme taký test match, lebo vidíme aj v rámci Jadranskej ligy, čo boli stretnutia Slovensko-Česko, aj veľa ľudí prišlo. Aj tie preteky mali taký zvláštny náboj a vždy boli vyrovnané. V minulom roku sme napríklad vyhrali o jeden jediný bod, takže a dokonca je to napínavé a samozrejme ten zvláštny náboj, nie Slováci, Česi, tak kvôli tomu sme sa rozhodli urobiť tieto preteky a kvôli tomu 3. mája by to bola taká generálka pred majstrovstvami sveta, kde si všetko odskúšame. Diváci samozrejme neprídu o jadranské súťaže, lebo namiesto Jadranskej ligy teda štartujeme v šampionáte jadranských dvojíc, kde vlastne okrem nás štartujú 3 slovinské týmy, 3 české týmy, my a chorvátsky Goričan. Takže tieto preteky budú zase týždeň po majstrovstvách sveta, čiže 7. júna. Prečo to je tak natlačené? Je to z toho dôvodu, že my sa musíme prispôsobovať viacerým kalendárom o svetovej a európskej plochej dráhe. A ďalší dôvod je ten, že snažíme sa ten kalendár prispôsobiť trochu aj Maťovi Vaculíkovi, ktorý už teda podľa možností by mohol štartovať na týchto našich podujatiach, aby ho diváci doma videli. V minulej sezóne si ho veľmi neužili, štartoval myslím, že len na 2 podujatiach doma a dúfame, a sme teda s ním dohodnutí, že mal by štartovať viac menej asi na 5 našich pretekov. No, uvidíme. Samozrejme, tá sezóna prinesie hocičo, prinesie prekladanie pretekov nejakých dôležitých v Poľsku a podobne, takže budeme radi, keď ho aspoň 2-3 krát uvidíme na našich pretekoch. A stále zostáva kapitánom, áno? Áno, samozrejme, tam to je bez diskusie, je najlepší, pomáha mladým, radi aj na tréningoch, keď príde dosť teraz často, zo začiatku sezóny chodil na tréningy, tak vždy tým chalanom sa snažil poradiť, ukázať čo ako majú, takže bez pochyby nie len najlepší pretekár, čo sa týka kvality, ale aj najlepší taký tréner, kapitán, tréner. V podstate, áno, že má čo odovzdávať tým mladým. Taký aj vzor, aj pomocník. No a tak. Tak toto vyzerá, čo sa týka kalendára. Takže to sú všetky, áno? Spomenuli no to sú všetky také jarné termíny. Ja aj tak. Potom tam máme ešte letné. Lebo už to neregistrujem, čo všetko si povedal. Hej, potom tam máme ešte na letné prázdniny, keďže je tak voľnejšie, teda decká, my učitelia máme voľnejšie. Tak sme tam dali hneď 4 termíny, ale to sú 2 také víkendovky. Vlastne začíname 18. júla, tam máme medzinárodné preteky veteránov a na druhý deň medzinárodné majstrovstvá Slovenska. No a potom druhý taký víkend je v auguste, 8. augusta tam máme majstrovstvá Českej republiky juniorov a na druhý deň máme Českú prvú lígu. My sme sa totižto prihlásili ešte do súťaže družstiev v Čechách, to je prvá liga, vlastne druhá najvyššia súťaž, kde budeme štartovať, tam je myslím, že 12 kôl. No a tam nás budú teda reprezentovať naši juniori. A na záver sezóny až 18. októbra organizujeme testimoniál Martina Vaculíka. To sú vlastne preteky pri príležitosti jeho 10. sezón na plochej dráhe, ktoré mal teda v minulej sezóne, to bola jeho 10. sezóna. A takéto preteky sa organizujú hlavne na britských ostrovoch, kde pretekári, keď majú nejaké takéto jubileum, si zavolajú svojich kamarátov, samozrejme pretekárov a urobia sa také spoločné preteky, kde vlastne buď proti sebe vystúpia nejaké 2 týmy, alebo sú to preteky jednotlivcov. Je to taká zábava, je to pre pobavenie sa aj pre divákov. No a väčšinou už výťažok z takýchto podujatí sa dáva na nejaké dobročinné účely, čo máme teda v úmysle aj my. Maťo prislúbil, alebo respektíve rozprával sa už teda aj so svojimi kamarátmi, ktorí by tu mali štartovať. A čo môžem prezradiť, tak sú to aj niektorí jazdci z Grand Prix, ktorí tam v súčasnosti jazdia. Dokonca skloňuje sa tam meno aj trojnásobného majstra sveta. Takže uvidíme, dúfame, že to dopadne aj po stránke do počasia, lebo je to už predsa polovica októbra. A veríme, že to dopadne aj po tej stránke športovej a tí
kvalitní jazdci fakt prídu a predstavia sa v žarnujúci, čo teda takí jazdci, keby prišli, tak tých tu veľmi ťažko niekedy uvidíme. No a ešte asi nejakú tú plochú dráhu pre deti budete asi organizovať? Áno, určite. Chceme organizovať aj plochú dráhu detí. Najbližšie to vyzerá, že budeme organizovať niekedy pri príležitosti Dňa detí. 1. júna to nebude, ale niekedy okolo toho termínu. Bude to v spolupráci s mestom Žarnovica, s oddelením kultúry a teda s mládežníckym mestským parlamentom. Potom samozrejme už uvidíme podľa toho, ako budeme stíhať a aký bude záujem. Určite niekedy cez letné prázdniny ešte aspoň jednu zorganizujeme. To samozrejme budeme včas dávať vedieť, či už cez mestský rozhlas, cez našu stránku, cez Facebook a podobne. A to budeme tiež organizovať. No a už tie tradičné také nejaké propagačné akcie, ktoré sa vyskytnú počas sezóny, hej. Tak ako sme v Lani boli, myslím, že dvakrát sa bolo v Žiari na streetbole, sa bolo aj ešte na rôznych ďalších akciách a podobne. Aj tu v Žarnovici, tak určite aj teraz niečo pripravíme, ale to hovorím tak za chodu priebežne, ako bude čas a aké akcie sa vyskytnú. Tam ešte termíny nemáte v podstate, že to sú propagačné akcie. Áno, to sa tak vykryštalizuje 2 týždne pred tou akciou, keď zistíme, že máme aj my voľno a je akcia, je záujem teda aj o nás, tak určite na tej akcii nebudeme chýbať a budeme sa snažiť tú plochú dráhu nejak priblížiť širšej verejnosti, možno aj tým, ktorí na ten plochodrážny štadión nechodia tak často. No tak samozrejme my budeme ako televízia, myslím, sledovať všetko to, čo budete organizovať, čo sa bude diať okolo plochej dráhy. Ešte informácia pre divákov, že máme teda samozrejme v Žarnovici ešte druhý takýto automotoklub, teda automotoklub, ktorý sa zaoberá plochou dráhou a v nejakých najbližších termínoch, v nejakej najbližšej relácii takýto podobný rozhovor teda budeme pripravovať aj s týmto automotoklubom, teda čo nové táto a minulá sezóna samozrejme. No a tak sa vám už len teda treba popriať všetko to, čo ste si naplánovali, aby sa vám vydarilo. Čo najmenej úrazov a pádov a samozrejme ďakujem za rozhovor. Ja tiež chcem poďakovať a chcel by som ešte poďakovať aj vlastne mestu Žarnovica za taký prístup k plochej dráhe, ústretovosť. Chcel by som poďakovať aj našim sponzorom, samozrejme našim fanúšikom, ktorí si tú cestu na štadión vždy nájdu. No a chcem sa poďakovať aj členom nášho klubu, ktorí vlastne pracujú na báze dobrovoľnosti a na úkor svojich rodín a svojich ďalších nejakých záľub a voľného času. Takže aj ja veľmi pekne ďakujem.